V tom balíku ho rozbalíme, sú tri časti ďalšie v tom genderi. Diskriminácia LGBTI, už sme povedali, ďalšie, čo tam je? Je tam juvenilná justícia. Čo to je? Počúvajte, čo to je juvenilná justícia. To je prefíkanie do zákonov zabalené, prečo by sme mali zobrať deti z heterosexuálnych rodín. A prečo? No dvaja muži nemôžu mať dieťa. Dve ženy nemôžu mať dieťa. A tak vymysleli fintu, že v súlade so zákonom vbehnutí do bytu, jak je to na západe, v Norsku, máš málo pomarančov, vitamínov, bereme deti. Málo mlieka, málo to, bereme. Reálny prípad. Prišla ku mne žena z Norska. Zrutila sa. Ona hovorila, bola som na psychiatrii, nedávno mi poslala mail, už sa trošku zlepšuje. On je inžinier zo Slovenska. On si zobral Norku, splodili dieťa, dievčatko, doma máme jej fotku. Krásne dievčatko, 3-4-ročné dievčatko. Vbehli tam juvenilná justícia, to sú zločinci, môžem povedať, ktorí sú v ovčom ruchu. Vlk v ovčom ruchu. Toto takto vbehli dnu a povedali, táto žena nemôže dobre vychovať, lebo je hluchá. Pozrite, akú hlúposť povedali. V Nitre som bol pod hradom, vedľa Františkánov je zariadenie pre hluchých, hluchonemých. A tam riaditeľka, čo je matkou ženy a tá žena mala obidvoch, teda matka babka tej riaditeľky, aj detko boli obidvaja hluchonemi. Hluchonemi vychovali tak perfektne dceru, že ona vedela zariadiť zariadenie pre hluchonemých, naučila to aj svoju dceru a vedia komunikovať takto rukami, všelijak a ústami. Čo to za hlúposť? Juvenilná justícia, oni musia nájsť nejaký spôsob, jak ukradnúť deti heterosexuálom a dať ho homosexuálom, alebo tým, ktorí v Norsku súhlasia s gender ideológiou. A toto je nafarbený na bielo zločin. Zločin, obielený hrob, zvonku krásne biely, znútra plný hniloby. Toto je juvenilná justícia, toto je v genderi. A tretie? To je tzv. Rodové citlivovanie. Čo to je? Ja ti to poviem, preložím. Povedia sexuálna výchova. To je sexuálna antivýchova. Ešte ináč ti to poviem. Právnicky zlegalizované prznenie našich detí. 4-ročné dievčatko, lebo tam sa píše, čo najskôr treba oddeliť od rodičov, aby rodičia netraumatizovali tie deti. Čo najskôr v škôlke, v jasliach zoberú dievčatka, vyzlečujú ich, chlapcov, a čo chceš, pipíka alebo pipinku? Toto robia s deťmi. Ohmatávajú a učia 4-ročnú dcerku. Máš 4-ročnú dcerku. Chlapi sú citliví na dcerky. Tak to poviem pre chlapov. Tá sexuálna výchova, to, čo volajú rodové citlivovanie, ten podlý zákon, tá podlosť, čo má v sebe gender, pred tvojimi očami, milý otec, milý detko, pred tvojimi očami budú 4-ročné dievčatko učiť masturbovať. Toto chceme? Toto gender odnáša. A my to jasne hovoríme. My toto nechceme. Kto to je my? My, slušná, normálna väčšina. My, slušná, normálna väčšina. My to nechceme. Je tu otec arcibiskup kázal, aby som bol ticho, tak som ticho. Akože ho nevidím. Hej. No, teraz mi myšlienka ušla, bo už teraz mám tu rešpekt pred biskupom, no. Musím dávať pozor. Počúvajte ďalej, čo hovorí táto ideológia gender. Už som to povedal, že je to ako sanitka, ktorá vyzerá ako sanitka, pritom je to podlý teroristický nástroj, jak dostať granát do rodiny. Prirovnali sme to k trojskému koniu, kde môžeš mať výhrady k čomukoľvek, jak tú desku ty natreš, k tomu všetkému môžeš mať výhrady, keď čítaš istanbulsky. Či bude čierne oko, červené, žlté, hlúposťa môžeš mať výhrady, ale v obsahu vnútri je pribetonovaný nepriateľ ideológia gender. K tomu ty nesmeš mať výhrady. A prezradili sa, keď premiér Fico odmietol ratifikovať, oni by sa mali tešiť, že urobia, že prefiltrujú a zoberú to dobre. Ale mali nervy. Prečo? Lebo boli odhalení, že zakerne tam chceli prepašovať tú jednu tabletku jedu. Toto je. Hej, prirovnali sme to k tomu džusu, v ktorom je jed, k sanitke,
trojskému koniu. A čo hovorí tá rodová ideológia? A oni, aj feministky, aj LGBTI, oni sú síce proti sebe, ale momentálne im hlásajú trošku odlišné veci, ale momentálne im to vyhovuje, lebo sa spájajú čo najviac proti heterosexuálom. Čo hovoria feministky? Žiaden rod. A čo hovoria LGBTI? Rodov môže byť 80, 90, 100, koľko chceš. Gender v praxi, teraz som čítal na Vianoce, v Splite, v Chorvátsku, žena sa zosobašila so psom. 200 ľudí si zavolala na svadbu. Nech sa páči, to je gender v praxi. Toto je gender v praxi. Toto je gender v praxi. Oni, keď len trošku genderu povolíš, kuštík v Istanbulskom dohovore pre fikanie celé, ale keď len trošku genderu v Českej republike minulého roku schválili registrované partnerstvo. Čo to je? Muž si môže zobrať muža. Ale deti nemôžu mať, povedali na začiatku. Čo spravili tí prefikaní muži, homosexuáli? Odišli do Ameriky, tam si dali osvojiť dieťa, bo tam je to možné, a vrátili sa do Českej republiky a žiadali, zapíšte, to je naše dieťa. A povedali, nie, to sa nedá. Dali na okresný súd, prehrali. Krajský prehrali, najvyšší prehrali a na ústavnom súde povedali, počúvate akú blbosť z ústavného súdu. Musia to vyhrať, pretože keď už raz nejaký štát, kde si čosi platne rozhodol, musí to platiť aj v Českej republike. Stop. V Anglicku zhruba pred 100 rokmi rozhodli, že v Anglicku sa nejazdí vpravo, jak my ideme autom, vpravo, ale tam sa jazdí vľavo. Podľa toho, čo tá sudkyňa povedala. Príde Angličan do Českej republiky. Jak bude jazdiť? Keď on hovorí, že v Anglicku vľavo, tak bude jazdiť vľavo. Je to jeho istá smrť. Keď pôjde proti nášmu Pinďovi, to je taký malý chlapík, ktorý tak ide v Tatrovke so šutrom, tak je po ňom. To je po ňom. Jednoducho je po ňom. Angličan, ty sa cítiš diskriminovaný? Zostaň v Anglicku. Na čo ideš ku nám? V Anglicku anglické zákony, v Čechách české a na Slovensku slovenské. Bol som v Afrike niekoľkokrát. Tam si jeden Afričan zobral 3 ženy za manželky. 3 ženy. S tými ženami by to človek vydržal, ale čo 3 svokry? Hej. A teraz zobral si 3 ženy a teraz príde tam Češka. Ja som to v Čechách hovoril, som myslel, že má závru tiež. Ja tak idem po hrane, tesne. Hej. A hovorím, príde tam Češka, zamiluje sa do toho Černocha, čo je také obvyklé dneska, také čierny, priťažlivý. No prosím pekne, zamiluje sa, on si ju zobere v súlade s africkými zákonmi za manželku, má 4 ženy, prídu na návštevu do Čiech, zapáči sa mu a povie, chcem tu zostať, české občianstvo, mám Češku. Tým pádom máte schválené mnohoženstvo v Čechách. Toľko ste dovolili genderu, toľko si pýta. To je jak mor, jak cholera ten gender. Jak cholera, len jeden bacil genderu a puf, narastie tak. Jak cholera, jak mor, jak pliesen, tak ide, tak sa množí. Ale to nič. Teraz jedna z tých 4 žien Afričaniek bude dievčatko, čo má 14 rokov, bo tam môže, prinesie do Českej republiky a vy máte pedofíliu v Čechách. Viete, jak tí ľudia tleskali, keď som to hovoril? Len som čakal, či ma s putami vzadu, tak to nečaká. Prosím, keď toľko povolíme genderu, toľko maličko, gender hlása ďalej čo? Čo je gender? Gender, som ešte povedal, je proti Bohu, je proti zdravému rozumu a je aj proti prírode. Nám, veriacim, stačí, že je proti Bohu. Jak vieme, že je proti Bohu? Včera otec biskup dobre povedal, kto chce prijať gender, musí poprieť desatoro. Ja hovorím, čítaj knihu Genesis. Čítaj knihu Genesis. Boh stvoril muža a ženu. Stvoril ich. Bodka. Ty ako človek, ty nesi Boh, ty si nemôžeš vybrať, či budeš muž alebo žena. Ty môžeš len prijať Boží plán a môžeš byť šťastný už tu na zemi, alebo ho nepríjmeš a nikdy nebudeš šťastný. Lucifer neprijal Boží plán, konec, nešťastný. Nešťastný anjel. Michael, archaniel, prijal, šťastný anjel. My sme naspäť pri stvorení sveta. Najväčší hriech doteraz najväčší hriech ľudstva, že človek si
myslí, že on môže byť ten stvoriteľ a on povie, či bude to muž alebo žena. To je nadutá pýcha, pýcha predchádza pád, pýcha peklom dýcha, Boh sa pyšným protiví. Len sa bavíme, kedy to bude, kedy prasknú dolu. Prasknú, jasne, že prasknú, ale keď im to dovolíme, tak napáchajú najprv veľa škody v cirkvi, v rodinách a v národe. Nedovolíme im to. My im to nedovolíme. Rodová rovnosť. Počúvajte, akú blbosť hovoria. Že násilie je preto, lebo není rodová rovnosť. Rodová rovnosť, aby sme tomu rozumeli, lebo zo začiatku to oni zahmlene naschvál hovoria. Rodová rovnosť, my sme si mysleli, že rodová rovnocennosť, za to sme my. Ale rodová rovnosť je chorý pojem. Rodová rovnosť, vysvetlím. Keby to bola pravda, že odstráni sa násilie rodovou rovnosťou, keby to bola pravda, že nebudeme rozlišovať, ak feministky chcú, či muž, či žena, všetci sme muži, všetci sme ženy. To, čo Páľo povedal. Keď bude muž chcieť zbiť svoju ženu, a keď je prešpekulovaný, no tá čo urobí? Idem sa prepísať na úrad, alebo tu sa nedá, idem do Rakúska, prepíšte ma, že som žena. Zapíšu ma ako žena, vrátim sa naspäť do rodiny, vyfľaskam svoju ženu, zavolá policajtov a ja poviem policajtom, ona sa preto na mňa hneva, lebo som povedal, že som žena. Žena ženu zbila, žiadne rodové podmienené násilie. No máš to ošetrené. Predstav si, že sú muži, hrajú fotbal so ženami. Muži modré trička, ženy ružové trička. Hrajú fotbal a takto povie, nie, fauly odstraníme tak, že všetci budeme mať ružové trička. Blbosť. To je len také vonkajšie dres, prezlečenie dresu. Keby bola pravda, že rodová rovnosť likviduje násilie, tak v Polepšovni v Devčenskej by nebolo násilie. A je tam násilie? Samozrejme, tam sú rodovo rovné a rodovo rovnaké ženy a páchajú na sebe násilie. Odkiaľ to Kufa vie? Chodí do Polepšovne. A mám devčata z Polepšovne u nás. Čiže toto nezlikviduje násilie na ženách. Keby bola rodová rovnosť, likvidácia násilia, v ženskej base je zmizle násilie. Skadiaľ to Kufa vie? Chodí do väznic a mám devčata z väznice. Keby bola rodová rovnosť, likvidácia násilia, tak moje devčata, moje matky, moje tie tyrané ženy, ktoré máme v zariadení, nepáchali by na sebe násilie. Vieš, aké násilie na sebe páchali? Políciu sme museli volať. A pritom personál je čisto ženský a prosím, a násilie bolo na ženách páchané. A boli rodovo rovné, rodovo rovnocenné. Len by sme prezliekli dres. Násilie sa odstraňuje tu a potom tu, v srdci. Matky, vy odstraňujete v princípe už násilie. Ako? Že vy učíte, ako sa správať k žene, inému pohlaviu. Tu je matka nezastupiteľná. Mne sa narodila sestrička najmladšia a ja som bol tedy piatak, šiestak. Behol som dnu, mamka kojila. Ja som behol a ja nevedel som, čo mám robiť. Tak som iba. Otočil sa, chcel som ísť preč. A mama hovorí, Maroš, poď sem. Mamka, to môžem? A čo či môžeš? Môžem sa ja pozerať? A čo zle robím, chlapče? Veď aj teba som tak krmila. Toto je ten okamih, kedy matka vštepuje inému pohlaviu. Tam odmala. Poď sem. Som prišiel, vypulené oči na mamku, na sestričku. Mamka, no, a to ťa neboli? Nie. Iba keď uhryzne. A vidíš teraz? Ináč nie. Vo mne sa ozval muž. Muž je taký, že sa chce dotknúť. Puste malého chlapca tu. Tak bude všetko sa dotýkať. Muž je taký. Muž sa chce dotknúť. A prečo na prsa? Nevieme. Prečo nie na koleno? Neviem. Muž sa chce dotknúť, on nerozmýšľa, čo bude o rok, o pol roka, o pol minúty teraz. Chce sa dotknúť hotovo. Vo mne sa ozval muž, to ja som vtedy nevedel. Hovorím, mami, no, a nemohol by som sa ťa dotknúť? Mama tak. Kukla rentgenovými očami. Hovorí, áno, ozval sa v mnom muž. Ja ho musím nezlomiť, ale sformovať. Môžeš. Nebude sa hnevať mamka? Jedenkrát som sa tak mamky dotkol, raz tak. A ja mám takú úctu k ženám, matkám. Kto mi už štepil? Moja matka. Potom som chodil do školy a všeličo, vidíte, aj nos mám taký, furt sme sa bili, hej, ja neviem vôbec, jak to, že som skončil ako farár, hej, no ale proste furt dačo bolo, furt bitky boli, všetko to. A teraz si predstavte, v
V škole môj spolužiak zahrešil na moju matku. Na to som bol alergický. Z otočky, ale takú som mu dal pecku, takú pecku dostal, naraz ho krv zaliala, spadol na zem. Spadol na zem. Rodovo rovný, teda žiadne násilie by tam nemalo byť, bol rodovo rovný, dokonca rodovo rovnaký. Rodovo rozdielna spolužiačka, používam jazyk gender. Rodovo rozdielna spolužiačka zopakovala a zahrešila tiež na moju mamu. Otočil som sa a spomenul som si na matku. Pesť zovretá sa otvorila. To je žena. To nemôžem. Dal som hlavu dolu a odišiel som preč. Aha. Keby nebola rodovo rozdielna, tak sedí vedľa neho. Použije jej kapesník alebo jeho. Tam by smrkali obidvaja. Vidíš, čo ju zachránilo? Nie je rodovo rovný, rodovo rozdielný. Zachránilo ju matkina výchova. Tu sa začína nenávisť likvidovať. Tu. To je najväčší hriech. Nenávisť. Najväčší. Najväčší hriech. Láska, najväčšia čnosť a nenávisť, najväčší hriech. A jej matka nenávisti je pýcha. Pyšní ľudia sa dopracujú k nenávisti, k Bohu, k ľuďom a k sebe samému. Pokorní ľudia sa dopracujú k láske. Pokora ti porodí lásku k ľuďom, k Bohu, k sebe samému. A tak ty peklo môžeš zažiť už tu, keď si pyšný, lebo nenávisť zažiješ už tu. A tak ty môžeš kúsok neba odhryznúť si jak z chleba už tu na zemi, pretože máš čnosť pokory a tá ti porodí lásku. Ešte poviem také príklady, napríklad, teda ešte, aby som sa vrátil. Gender ideológia je proti Bohu, po druhé, je proti zdravému rozumu a proti človeku, vytrhne môj vlas od hociktorej ženy, trošku nechtu, trošku kosti, v každej bunke jej tela je ona žena a v každej bunke ja som muž. Čo také keci? Žena rovná, som to, na čo sa cítim. Po 20 rokoch vyberú tu, čo sa cíti, že by je mužom, ona sa cítila mužom, vyberú jej kosti po 200 rokoch, po 2000. Keď budú solidní vedci, povedia na tú ženu, to bola žena. No ale ona sa cítila muž. Neplatí. Solidná veda ťa hneď prezradí. Solidná veda. A potom po tretie, to máme pre našich bratov neveriacich. Pre veriacich stačí, že je to proti Bohu. Pre neveriacich je to proti zdravému rozumu a žene. A tretie, je to proti prírode. Proti prírode. Predstavte si, že Žakovcia máme 200 sliepok. 200 od narodenia a jedného kohuta. No už teraz máme dvoch, bo nám nedávno donesli kohuta, ale povedzme sme mali jedného. On v živote nevidel druhého kohuta. A podľa gender ideológie z muža sa stane žena, keď ho ženy budú vychovať ako ženu. Keby to platilo, tak tie 200 slepok mali do dnešného dňa dosť času a kúkaj tu, neprekrutili toho kohuta. Ten kohút jediný spieva, jak to, že to nenaučil tie dámy. No nenaučil ich to. Jak to, že neznáša vajíčka. Otočme to, bude 200 kohútov a jedna sliepka. No čo, tá sliepka, chudierka v menšine už dávno by mala kikirikať. Vidíte, že je to aj proti prírode. Sedľak, obyčajný sedľak, jednoduchý človek, ktorý nemusí mať žiadne vzdelanie. Podľa ideológie gender, žena rovná sa muž, no tá dá do chlevika 2 samčekov a 2 samičky. A má po chove. Aj obyčajný, jednoduchý človek vie, že musí mať samičku a samčeka, samičku a samčeka. Nie samčeka a samčeka, samičku, Vidíš? Netreba veľa rozumu. Ideológia gender je proti Bohu, preto my veriaci odmietame. Je proti zdravému rozumu a vede, preto ju odmietajú aj všetci úprimní neveriaci, bratia. A je proti prírode a preto ju môžu odmietnúť aj úplne jednoduchí ľudia. Vidíte? To je ideológia gender. Rodová rovnosť, jaká to hlúposť. Predstav si, lebo toto potom oni hovoria tak. Príklad poviem, vymyslím taký. Mal by som doma papagáje v klietke, dajme do voliery, aby sme ich neutlačali. Voliera, to je taká väčšia klietka. Perfektne tam majú vyhrievané svetlo. A máme akvárium. Nie malé, dáme im veľké akvárium. Lebo mám rád zvieratka. Akvárium, kde sú rybky a voliera, kde sú papagáje. A teraz povedia, ideológia gender.
každý máme rovnaké právo, všetkých dáme do akvária, aj papagajov. Je po nich. Je po nich. No a teraz dáme naopak. Všetky rybky dáme do voliery. Je po nich. Aha, sú rodovo rozdielne a múdry gazda povie, treba to zachovať. A keď chce byť chovateľ spravodlivý, rybkám treba vodu meniť, teplo potrebujú aj svetlo, papagajom treba dávať iný druh potravy a treba im, aby mali čerstvý vzduch. Múdry človek zachová rodovú rozdielnosť a podľa toho sa správa. Hlupak vykinoží alebo papagajov, alebo rybky. Alebo obidvoch, lebo rybky dostanú infarkt, keď tam dáš papagaja. Kakadu, keď tam skočí, tak je po všetkých rybkách. Vidíte, jak nelogické veci, jak hlúposti musia, to sú obyčajné hlúposti.